Šťastný nový rok. Ja som tu po 2 rokoch opäť s dávkou top 5 creepypast. A tentoraz to nebude len za 1 rok, ale rovno 2, keďže na konci minulého roka by to boli len top 2 creepypasty. A tento rok je na tom len o trochu lepšie, tak som sa rozhodol tieto roky skombinovať a tak som sa rozhodol spraviť rebríček pre obidva roky naraz. A radšej ani nebudem sľubovať, že sa to v nasledujúcom roku zlepší. No nič, nejdem zdržovať a poďme na 5. miesto. Stále si na to pamätám, ako by to bolo včera, keď som dostal svoju prvú smútočnú kartu pred 60 rokmi. Bol som ešte študentom na Nicholsonovej vysokej škole v Massachusetts, naspäť v 92. Mal som 20 rokov a študoval som financie a bankovníctvo. Moje meno bolo na obálke napísané trochu chaotickým škrabopisom, ako by sa pravák snažil písať ľavou rukou. Obálka vyzerala byť poškodená, na jej povrchu boli hnedé škvrny, mala záhyby a jemné trhlinky, ako by 20 rokov trčala v poštovom systéme. Hneď ako som ju otvoril, pomyslel som si, že to musí byť nejaký žart. Bola to celkom obyčajná kondolenčná karta z Hallmarku, ktorá vyjadrovala úprimnú sústrasť nad mojou stratou. Na obálke nebola žiadna spiatočná adresa a vnútri nebolo nič napísané. Bola na nej 6-centová poštová známka, cez ktorú bola orazená atramentová pečať USPS. Pamätám si, ako som krútil hlavou a chichotal sa, keď som sedel na posteli v internáte. Rýchlo som vyšiel z izby na chodbu a obviňoval svojich spolužiakov, kto prišiel s týmto zvláštnym a morbídnym vtipom. 1. apríl bol týždeň dozadu, takže som si myslel, že sa karta možno stratila na pošte. Všetci popreli, že by s tým mali čokoľvek spoločné. Nasledujúci deň mi zavolala moja mama a informovala ma, že môj detko, jej otec, náhle zomrel na infarkt. Odcestoval som na pár dní domov, aby som sa zúčastnil pohrebu a strávil nejaký čas s rodičmi, súrodencami a ďalšími príbuznými. Myslel som si, že to s tou kartou bola len náhoda. A to by bola moja prvá smútočná karta. Počas nasledujúcich 60 rokov som dostal okolo 40 takýchto kondolenčných kariet v náhodných intervaloch, nezávisle od toho, kde som práve žil. Všetko to boli karty z Hallmarku s rovnakým kriklavým písmom na prednej strane. Na tej zadnej bola vždy typická 4 či 5 slovná veta, avšak bez odkazu. A obálka bola vždy v poškodenom stave, bez návratovej adresy, s pečaťou a poštovou známkou. Zvláštne, však? Ale bol v tom háčik. Hneď nasledujúci deň, čo som ju dostal, niekto mne blízky zomrel. Potom, čo som dostal druhú kartu na inej adrese, som si rýchlo dal 2 a 2 dohromady. Tentokrát zomrel strýko Ernie počas dopravnej nehody. Mal som vtedy 25 rokov. Potom som každé 2 až 5 rokov náhodne dostával kondolenčné karty a následne zistil, že môj detko, otec, bývalý kolega, starý sused, teta, strýko či kamarát z Vysokej zomrel. Po mojej 60-ke sa počet listov zdvihol niekedy až na 3 za rok. Vydal som sa, keď som mal 33, za nádhernú a starostlivú ženu Doris. Nikdy som jej o tom nepovedal, pretože som ju nechcel ťahať do niečoho, čomu som sám nerozumel. Nechcel som ju znepokojovať, ani ju presviečať, že to nie je len náhoda. Známe listy som už ani neotváral, a hneď som ich vyhodil do kontajnera. Nedostali sa ani len do domu. Nemal som v úmysle si ich ponechať. Bol som totiž presvedčený, že sú prekliaté. Doris zomrela pred 22 rokmi vo veku 55 rokov na mozgový aneurizmus. Stalo sa to tak náhle. Zomrela mi doma v náručí. Nikdy na to nezabudnem.
Karta, ktorá prišla deň predtým, bola pre ňu. Myslel som si, že to bude ďalší bývalý spolužiak alebo starší bratranec. Vina, ktorá nasledovala, ťažila moje myšlienky celé roky. Keby som len vedel, mohol by som ju nejako zachrániť. Kto bola tá osoba, čo vedela, že zomrie? A prečo ma nikdy nekontaktovala? Ako som starol, zomrela mi sestra vo veku 72 rokov a o 4 roky neskôr ju nasledoval môj 79-ročný brat. Taktiež veľa bývalých kolegov, dvaja kamaráti z bowlingu, niekoľko vzdialených príbuzných, aspoň 6 spolužiakov z vysokej a 4 mne blízki priatelia, s ktorými som hrával golf. Každej smrti deň dopredu predchádzala kondolenčná karta v mojej pošte. Nedokázal som pochopiť tento morbídny jav. Mal som strašne veľa otázok. Kto mi posiela tie karty? Odkiaľ pozná každú adresu, kam sa presťahujem? Prečo nikdy nič nenapísal? Ako vedel o všetkých členoch mojej rodiny a blízkych priateľoch? Ako vedel, že nasledujúci deň zomrú? A napokon, prečo ja? Prečo si vybral mňa? Teraz, v mojom veku, vždy keď dostanem kartu, modlím sa, aby to nebolo jedno z mojich detí alebo vnúčat. Moje deti majú už po 50-ke a tie ich už dospievajú. Veľmi sa o nich bojím. Môj svet by sa obrátil na ruby, ak by sa im niečo stalo. Žiadny rodič, ani starý rodič by nemal prežiť svoje deti, alebo dokonca vnúčatá. Ale stáva sa to. A ja kvôli tomu mávam nepokojné noci za každým, čo sa karta objaví v mojej schránke. Vždy, keď dostanem ďalšiu, zavolám obom svojim deťom a spýtam sa na ich zdravotný stav. Spýtam sa aj na vnúčatá a uistím sa, že budú niekde v bezpečí. Viem, že si moje deti myslia, že som na pokraji demencie, keď ich otravujem týmito telefonátmi, ale musím, už len kvôli svojmu upokojeniu. Telefonát vždy ukončím tým, že im poviem, nech sú opatrní pri šoférovaní. A teraz som tu, 82-ročný starec, sediaci za kuchynským stolom a píšem vám guľôčkovým perom na linajkový papier. Neviem, čo sa so mnou stane a preto chcem zdokumentovať tento zvláštny fenomén, ktorý ma sužuje posledných 60 rokov. Nie som si istý, či toto bude môj posledný záznam, no dnes popoludní mi volal môj syn. Povedal mi, že dnes dostal tú, citujem, najpodivnejšiu vec. Dostal starú obálku s rukopisom, ktorý vyzeral, že patril 4-ročnému dieťaťu. Vnútri vraj bola kondolenčná karta z Hallmarku a na vnútornej strane nebolo nič napísané. Myslel si, že je to pravdepodobne len hlúpy žart od jedného z jeho kolegov. Potom sa ma spýtal, aké mám zajtra plány. Povedal som mu, že celý deň ostanem doma. Všetci si pamätáme na monštrá, príšery skrývajúce sa pod postielou, tie, čo žili v našich skriniach, tie, ktoré nás sledovali z tmavých tieňov v miestnosti. Každý mal svoje vlastné monštrum, ktoré ho držalo v strachu a napätí. Mamička alebo otecko vždy zapli svetlo a ukázali nám, že tam nič nie je. Nočná lampička v zástrčke držala tiene a strašidlá ďalej. Uspávanky poslali príšeru preč, krútiacu sa vagóny zo sladkých a láskyplných slov. Ale teraz, keď už sme starší, zabudli sme na naše monštrá, vyrástli sme zo strachu, prestali sme sa báť tieňov, skrine a priestoru pod postelou. Je to niečo, na čom nám už veľmi nezáleží a čo považujeme za všedné. Jediná desivá vec na týchto miestach je,
že musíme sem tam poupratovať akýkoľvek neporiadok, ktorý sa tam nachádza. Napadlo ťa ale niekedy, že tamto monštrum stále je? Len preto, že niečo nevidíš alebo v to neveríš, neznamená, že to nie je skutočné. Sme presvedčení, že monštrá existujú len v našich predstavách, ale napadlo ťa niekedy, že to nemusí byť pravda? Čo ak práve my sme tie monštrá? Čo ak tie plaziace sa tiene a žiariace oči sú to, čím sa staneme v posmrtnom živote? Možno nebo nie je skutočné. Možno sa nereinkarnujeme a možno sa nestaneme len potravou pre parazity žijúce v podzemí. Čo ak sa staneme príšerami nášho detstva a vnesieme strach do srdc tých, nad ktorými bdieme? Ahoj starka, píšem ti, pretože sa obávam, že si posledná z mojich príbuzných, ktorý by bol ochotný vypočuť si môj príbeh. Si jediná, kto mi uverí, a práve teraz jediná, kto mi môže pomôcť. No musím to skrátiť, neostáva mi zrovna veľa času. Na začiatok neviem, odkiaľ to prišlo. Neviem, odkiaľ to prišlo, čo chce, prečo vyzerá presne ako ja. Všetko, čo viem je, že ono je ja, ale zároveň to nie je ja. A často sa bojím, že ja som to. Preto ti píšem tento list a viem, že sa tohoto monštra musím zbaviť. Nepochádza z nášho sveta. Myslím, že mi môžeš pomôcť zbaviť sa tohto parazita, ktorý napadol môj život. Nechaj ma to vysvetliť. Všetko to začalo asi pred týždňom, keď som kráčal domov zo školy, po obyčajnom dni odpisovania z tabule a sedenia pri opustenom stole počas obeda. Veľa ti toho z cesty povedať nemôžem, ale z nejakého dôvodu si pamätám, že ma pekelne bolel chrbát. Bola neskorá jeseň a posledné pestrofarebné listy ustúpili studenému vetru a tancovali po zošúchaných, neupravených chodníkoch mojej štvrti. Išiel som svojou cestou, odvracal svoju pozornosť od bolesti chrbta počúvaním rytmického šušťania lístia pod mojimi nohami a predstavoval si, že vytváram nejakú grandióznu melódiu pre neexistujúce publikum. V mojom okolí bolo inak úplné ticho. Zvuk mojich topánok na listoch a štebot vtákov boli jediné zvuky, ktoré bolo počuť na míle ďaleko. Stredoškolské krúžky ma zdržali do neskorého času po vyučovaní. Bol som jediné dieťa v mojom okolí, ktoré malo klubové aktivity až o 4:30. A tak ma skoro každý deň čakala osamelá prechádzka domov, ktorá bola po obvyklom každodennom školskom zhone zvláštne upokojujúca. V tomto čase už všetci susedia zvykli byť vo vnútri svojich domovov a variť veľký steak a hrniec kukurice pre svojich rozmaznaných grázlov, ľutujúc s falošnou radosťou šťastnej rodiny. Pamätám si, ako som sklonil hlavu a pozrel na svoje topánky. Zazdalo sa mi, že za mnou niekto kráča. Bol to zvláštny pocit, keďže ešte pred pár sekundami som si bol úplne istý, že som na míle ďaleko vonku ako jediný. Pozrel som za seba a zrak sa mi stretol s očami neznámej osoby. V ten deň som si doma zabudol okuliare a nevidel som jej poriadne do tváre. No keď som zažmúril oči a zaostril zrak, nemohol som si pomôcť a ustúpil som od šoku a hrôzy. Tá osoba, z toho čo som dokázal rozoznať, vyzerala presne ako ja. Nebolo to tak, že sa jeho tvár na tú moju len podobala, bolo to, ako by som sa pozrel do zrkadla. Mohli by ste si ho pomýliť s mojim jednovajčným dvojčaťom. Dokonca mal na sebe oblečené to isté, čo ja. Červenú flanelovú košelu, modré džínsy a ťažkú zelenú tašku cez jeho úzke ramená. Nevedel som, čo povedať. Čo by som tak mohol povedať? Stáli sme naproti sebe a mlčky sme na seba hľadeli. Prešla asi minúta, keď konečne prerušil ticho. Kto si? Vložil sa do reči a pri ďalšom skúmaní som si uvedomil, že sa pri pohľade na mňa zdal byť rovnako šokovaný a vystrašený ako ja. Zdalo sa, že na jeho výraze je niečo takmer falošné. Jeho šok sa nezdal skutočný,
Jeho hrôza vyzerala umelo. Pozbieral som sa. To si ty? Otázka mi váhavo vyklzla z jazyka a z tónu môjho hlasu bol počuť zle skrývaný strach. Pozrel sa na mňa s falošným zmätkom, s takmer posmešným tónom sa ma spýtal. Prečo vyzeráš ako ja? Jeho otázka ma takmer urazila. Jeho falošný výraz a falošné gestá ma štvali. Mám veľmi slabú povahu. Nakoniec som odpovedal. Skôr prečo ty vyzeráš ako ja? Len na mňa zízal. Cez krátkozraké oči som ledva rozoznal úsmev, ako sa mu tiahli kútiky pier. V tom momente som si uvedomil, že žartovanie s ním nemá zmysel. Nikdy by sme neprišli so zmysluplným záverom o príčine nášho trápenia. Stále som si však nebol istý, či je to preto, že nechcel, aby som to vedel, alebo preto, že sme boli obaja príliš zmetení a stratení na to, aby sme boli schopní dospieť k záveru. Pôsobil na mňa dojmom niekoho, kto si myslí, že všetko je len vtip. Bol to typ človeka, ktorý v národných voľbách volil Harambeho, alebo si dal na svoju poznávačiu značku nápis Tvoja mama. Nebol ako ja. Som vážny typ. Držím sa pri zemi. Inými slovami, som ten, čo sa rozčúli z triedneho klauna, alebo len trápne stojím na rodinnom stretnutí, keď pradedo dopovie urážlivý vtip namiesto falošného smiechu, ako všetci ostatní. Určite by sme spolu nevychádzali. Ty bývaš v tejto štvrti? Spýtal som sa v nádeji, že nejakým zázrakom sa ten chlapec iba zatúlal. Áno, odpovedal a jeho hravý tón sa zmenil na mrzutý. Len o pár domov ďalej. Ukázal prstom na dom. Nechápavo som na neho pozeral. Bol to môj dom. Pamätám sa, ako mi v hlave hučala jediná myšlienka. Toto nemôže byť pravda. Toto sa deje iba v zle napísaných béčkových filmoch, no nie v skutočnom živote. Ešte raz som pozrel na jeho rozmazanú tvár a všimol som si, že je na mňa naštvaný a chce, aby som čo najrýchlejšie odišiel. Možno ho moje mlčanie urazilo. Možno chcel, aby som viac bojoval o svoju identitu, aby sa so mnou mohol dlhšie hrať. Už pôjdem, povedal a začal kráčať okolo mňa, ako by som neexistoval. Bral to priamou čiarou k môjmu domu s mojou úbohou nič netušiacou matkou a otcom vo vnútri. Hej! Čo? Otočil hlavu späť ku mne. Teraz som na ňo videl jasne, keďže bol asi 2 metre predo mnou. To, ako vyzeral, bolo prinajmenšom znepokojujúce. Mal moje oči, ale nemal viečka. To, čo na mňa hladelo, môžem opísať len ako guľôčky tmelu, ktoré boli nalepené do otvorov v jeho lebke. Nežmurkal a museli sme žmurkať v dokonalej synchronizácii. Jeho pery boli neuveriteľne tenké, dalo by sa povedať, že ich ani nemal. Ústa vyzerali ako štrbina vyrezaná do bielej tváre, suchej a rovnej. A keď ich otvoril, jeho zuby, môžem ich opísať len ako najhoršiu nočnú moru zubára. Žlté až hnedé, popraskané a zlomené, obrastené a rozbité. Cítil som nutkanie zvracať, ale zázračne som ho zadržal. Konečne som ako si nabral odvahu a zamarmlal 3 takmer tiché slová. Tam bývam ja. Myslel som, že na mňa bude kričať. Možno bude fyzicky násilný, ale neurobil to. Niekoľko sekúnd na mňa nechápavo, bez emócií zazeral a vtedy som pocítil ozajstný strach. Bol som vystrašený už aj predtým, ale keď som mu hľadel do tých jeho bezduchých očí, vedel som, že žiadny človek nedokáže urobiť taký prázdny a desivý výraz. Z toho, čo sa dialo potom, mi stále behá mráz po chrbte. Usmiel sa na mňa tým polámanými, žltými, hnijúcimi zubami a jeho oči sa skrčili do polmesiaca. Zašepkal hravým, ale aj krutým tónom zároveň, dosť nahlas na to, aby som ho počul. Už nie. Neviem, či by niekto dokázal vyjadriť ten šok a zmätok, ktorý som v tej chvíli pocítil. Jediné, čo som mohol robiť, bolo s tichou hrôzou sledovať, ako kráča k predným dverám domu a trias sa od zúrivosti, keď 3-krát zaklopal na dvere, ktoré ho oddelovali od mojich rodičov.
Jediné myšlienky, ktoré som si dokázal vybaviť počas tých strašných sekúnd čakania, kým niekto otvorí dvere, boli, ako by som mohol zabiť a zlikvidovať tohto tvora, ktorý určite plánoval mojej rodine urobiť hrozné veci. Bol som tak plný paniky a hnevu, že som si nevšimol, ako sa vchodové dvere otvorili, ani ako monštrum pomaly vchádzalo do môjho domu a ani len zvuk zabuchnutia dverí. Zistenie, že už vstúpil do domu, prišlo odrazu. Nepotreboval som vidieť cez zatvorené dvere, aby som vedel, že to stvorenie pravdepodobne sedí na mojom mieste za stolom, rozpráva sa s mojou mamou a vyzlieka sa v mojej izbe. Jednoducho som stál na vydláždenom chodníku a jedinou útechou toho októbrového večera bolo štebotanie nedalekej Pinky. Aby som bol úprimný, bál som sa ho. Bol nepredvídateľný a vyzeral ako ja. A hoci som na to nerád myslel, čo ak moji rodičia nedokázali rozpoznať rozdiel medzi ním a mnou? Zatlačil som túto myšlienku do najhlbších hlbín svojej mysle a pozbieral z nich odvahu, aby som podišiel k dverám a dvakrát zaklopal. Čakal som so zatajeným dychom. Časť mňa plne očakávala a bála sa, že bude hľadieť priamo na mňa. Keď sa dvere konečne so škrípaním otvorili, tvár, ktorá som uvidel, nebola jeho, ale mojej mamy. Zadusil som vzlik. Bol som tak vďačný, že ju vidím. Mohol by som aj plakať, nebyť jednej veci. Sedel za mamou na drevenej stoličke pri jedálenskom stole, kde som jedával posledných 17 rokov. Napchával sa cereáliami a na tvári mal ten strašný pokrivený úsmev, ako by to bola tá najzábavnejšia vec, akú kedy ovládol a vtrhol do môjho života ako nejaký parazit. Mama sa na mňa zamračila a v očiach sa jej objavil zmätok zo súčasnej situácie. Po 15 sekundách pozerania na mňa otvorilo ústa, aby prehovorila. Colin? Prikývol som, očami zúfalo naznačujúc, že sa musí čo najrýchlejšie dostať preč z domu od stvorenia, ktoré sedelo len pár stôp za ňou. Avšak oči nedokážu vysloviť slová a ja som nedokázal urobiť nič iné, než zamrznutý stáť na mieste so zdeseným výrazom na tvári, ako sa tvor začal dvíhať zo svojho miesta pri stole. Mama konečne pochopila, čo sa deje a otočila hlavu, ale bolo už neskoro. Bol od nej vzdialený už len pár centimetrov a v očiach sa mu leskla škodoradosť. Čo sa deje, mami? Posmieval sa tvor. Na jej ľavé rameno jemne položil ruku a držal ju pevne na mieste. Urobil som pár krokov dozadu, načiel sa po mame a snažil sa ju odtiahnuť od netvora pred ňou. No on bol oveľa silnejší ako ja. Naklonil hlavu, pozrel na mňa jeho keramickými očami a šklbal kútikmi pier, ako sa snažil nesmiať. Cítil som sa úplne znechutený. To, čo som voči tomu netvorovi vtedy cítil, nemôžem nazvať inak ako čistá a nefalšovaná nenávisť. To monštrum muselo zmiznúť. Túžil som, aby zmizol viac, než kedykoľvek predtým. Môj hnev a znechutenie sa vo mne prejavili v odvahe a sám seba som šokoval istotou v mojom hlase. Vypadni! Vyžadoval som, nepúšťajúc mamino pravé rameno, zatiaľ čo on držal to ľavé. Monštrum sa na mňa iba posmešne pozrelo. Ale ja tu bývam, odpovedal. V jeho hlase bol počuť falzet šoku a zmätku. Zúfalo som pozrel na mamu, moja odvaha sa však vyparila. Ale no tak, mami! Na poli som vykríkol. Nakoniec po niekoľkých sekundách ticha prehovorila. Jej hlas sa triasol a z jej slov bol cítiť hnev. Kto si? A čo chceš od môjho syna? Chvíľu mi trvalo, kým som pochopil, čo povedala. Pozrel som späť na stvorenie a uškrnul sa. Vyhral som. Mama bola na mojej strane a spolu vyženieme toho dvojníka z nášho domu. Zavoláme políciu, tí ho vezmú do väzenia, kde znie so všetkými svojimi falošnými kamošmi a budeme ignorovať, že sa niečo také stalo. Bol som tak pohltený predstavou o pomste a že všetko bude ako predtým, že ma o to viac zasiahlo, keď som si uvedomil, že sa mama nepozerá na monštrum, ale na mňa. Napodoboval úškrn, ktorý som mal pred chvíľou na tvári. Vedel, že vyhral a ja s tým nemôžem absolútne nič urobiť. Nevedel som, či mi bolo do smiechu, alebo do plaču, alebo možno oboje naraz.
Mama sa na mňa pozerala s obrovským znechutením. Hádam neverila tomu, že ja som to monštrum a to stvorenie je jej syn. Veď nevidela jeho skrútené črty tváre, ako jeho očiam chýbali viečka. Nebola znechutená jeho zhnitými žltými zubami. Bol som taký šokovaný a zmetený. Pustil som ju a začal utekať po ulici. Jej znechutený výraz ma až tak zasiahol, že som chcel byť kdekoľvek inde, len nie vo vlastnom dome s mojou mamou, ktorá verila, že som monštrum. Po odbehnutí asi míle mi došli sily a zastavil som sa pri vysokom drevenom dube v opustenom parku pár blokov ďalej. Vonku bola takmer tma a začalo zapadať slnko. Unavený som sa chrbtom oprel o dub. Tvár som mal celú červenú a mokrú od potu. Schúlil som sa do klbka na blatistej zemi a začal plakať nad čírou hrôzou, šokom a beznádejou mojej situácie. Mohol som sa ju pokúsiť presvedčiť, aby mi uverila, že to stvorenie je podvodník. Ale čo ak by zavolala políciu a zobrali by mňa? Alebo čo ak by ma pozvala dnu? Musel by som každý deň žiť spolu s tým monštrom a báť sa o svoj život? Bolo toho na mňa priveľa a ani som si neuvedomil, keď ma pohltil spánok a realita sa rozplynula do mäkkej, upokojujúcej, všetko obklopujúcej temnoty. Keď som sa zobudil, bol som celý od blata, strapatý a okradnutý o svoju obľúbenú košelu. Rozhodol som sa, že najlepším riešením bude navštíviť môjho kamaráta, aby som si všetko premyslel. Po zaklopaní na jeho dvere ma však privítal niekto, kto nebol môj priateľ. To, čo ma privítalo, bola verzia chlapca bez sviečok s tenkými perami, ktorého som kedysi nazýval najlepší kamarát. Nadviazali sme očný kontakt, uškrnul sa a odhalil zhnité zuby a ja som mu zabuchol dvere priamo pred nosom. Skúsil som aj iných kamarátov, ale na moje zúfalstvo som zistil, že všetkých tínedžerov a detí v mojom okolí nahradili šialenci bez sviečok a pier. Píšem ti, lebo neviem, čo mám robiť a ako by som mal ďalej postupovať. Mohol by som sa ich pokúsiť zabiť, ale príliš sa bojím toho, čo by sa stalo. Často spochybňujem svoj zdravý rozum a premýšľam, prečo ma mama nespoznala. Potenciálna nádej, že jej to monštrum vymylo mozog, je jediná vec, ktorá ma stále drží pri zmysloch. Prosím, pomôž mi. Tento list sa mi podarilo napísať za pomoci pár listov starého papiera a obálky zastrčenej v mojej školskej taške. Pre ich nedostatok sa obávam, že po odoslaní tohto listu nebudem môcť poslať ďalší. Som úplne sám a neviem, čo mám robiť. Každú noc spím v parku pri dube a živím sa odpadkami. Nemôžem spať a keď som v noci hore, vídam, ako sa pomedzi stromy presúvajú tiene a počúvam praskanie vetvičiek. Myslím, že ma to monštrum sleduje a niečo plánuje. Každú noc som neskutočne vydesený a každý moment trávim v neustálom strachu. A to nie je všetko. V poslednej dobe som si všimol niečo zvláštne. Vždy, keď sa pozriem do mláky na zemi, moje viečka sa postupne zmenšujú a moje pery sa stenšujú. Prosím, babi, pomôž mi. Veľmi sa bojím. S pozdravom, tvoj vnuk, Colin. Danny! Skríkol Martin do bezodnej priepasti lesa, hľadajúc nezvestného školáka. Danny, kde si? Žiadnu odpoveď však nedostal, iba prízračný zvuk vetra, ktorý naokolo rozfúkal popadané lístie a konáre stromov. Martin pozorne počúval. Bol si takmer istý, že les sa s ním prostredníctvom vetra rozpráva, ako by sa mu niečo snažil povedať. Prechádzal lesom už od obeda a začínal sa blížiť súmrak. Ako pokračoval, narazil na lesnú čistinku. Uprostred stál slávny strom čarodejníc, obrovský buk, ktorý by na sebe mal mať tvár čarodejnice. Odtiaľ pochádzala aj jeho prezývka. Martin sa s údivom prizeral z okraja na jeho početné klukaté konáre, ktoré sa prepletali do výšin. Očami prešiel z koruny dole po kmeni, až narazil na chlapca. Danny! Zakričal jeho meno a vybral sa za ním.
Danny však neodpovedal. Ani sa nepohol. Danny, prečo si opustil svoju skupinu? Ostatní majú starosť. Poď, vrátime sa. Než zavolajú tvojim rodičom a tí sa začnú strachovať. Už stál priamo za Dannym, ten však zo stromu nespúšťal oči. Martin teda zdvihol zrak, aby uvidel, na čo sa chlapec pozerá. Bola tam tvár čarodejnice. Nahnevanie ich zhora sledovala. Sprievodca narozprával deťom, že v strome je uväznená čarodejnica a že je prekliatý. Martin, vidiac strom poprvý raz, uvažoval, ako ho asi vnímajú detské oči. Ona na mňa volala, povedal Danny tichým hlasom. Kto? Karen, pani Wilsonová? Spýtal sa Martin a myslel si, že má na mysli jeho kolegyňu. Už ťa nejaký čas hľadá, Danny. A nie len... Nie, nebola to pani Wilsonová, odpovedal Danny, stále chrbtom odvráteným od Martina. Zdvihol ruku a ukázal na strom, priamo na čarodejnicu. Martin pocítil, ako mu mierne poklesol žalúdok. Ešte pred chvíľou čarodejnica vyzerala nahnevane, teraz sa však usmievala. Zrejme sa mu to len zdalo. Je čas ísť, Danny. Položil ruku na jeho rameno a jemne ho stisol. Danny sa konečne otočil k Martinovi a ten mohol vidieť jeho pehatú tvár s okuliarmi na nose a ofinou, ktorá mu padala priamo do očí. Áno, je čas ísť, zopakoval podivne pomalým hlasom, čím Martina znervóznil. Ale nie s tebou, dodal. Skôr než Martin stihol reagovať, zrak mu zahalil biely záblesk a na hlave pocítil tlak, ako by ho niečím udreli. Strhlo ho dozadu a padol chrbtom do blata. Po nejakom čase sa prebral na zemi, dezorientovaný a zmetený. Očami hľadal Dannyho, no ten bol preč. Neostala po ňom ani stopa. Ako sa rozhliadal, jeho pozornosť upútal strom. Keď pochopil, na čo sa pozerá, skríkol. Karen väčšinu popoludnia horúčkovito pátrala s pár deťmi z jej triedy, ktoré sa dobrovoľne prihlásili na pomoc. Srdce jej búšilo ako o závod. Ešte nikdy sa jej na školskom výlete nestratilo dieťa. Bola z toho úplne na nervy a tmavý les jej znepokojeniu ešte viac napomáhal. Ako by v ňom bolo niečo živé. Zaujímalo ju, či má z neho Martin rovnaký pocit. Z ničoho nič sa ozval Gary, jeden zo študentov. Pravdepodobne šiel za ňou. Za kým? Spýtala sa, rozmýšľajúc, na ktorú z učiteľiek alebo študentiek naráža. Nepovedal. Spomenul iba, že na neho zavolala z lesa. To Karen ešte viac znepokojilo. O čom to hovoríš? Keď sme hľadali poklad, povedal, že na neho niekto volá a že chce, aby ju šiel nájsť a vraj ak to neurobí, bude v nebezpečenstve. Potom zmizol. Karen, teraz plná strachu, že Danny ho niekto mohol uniesť, uprela oči na Samantu, ktorá zrejme mala tušenie, o čom to Gary rozpráva. Nevieš, kto to mohol byť? Samantha však iba pokrútila hlavou. Viem však, kam by mohol ísť. K stromu čarodejníc. Martin zdesene pozeral na strom. Horko ťažko sa vyškriabal z blata. Mal pocit, že sa jeho nohy zmenili na želé. Nedokázal uveriť vlastným očiam. Tvár čarodejnice bola stále na kmeni stromu, ale už tam nebola sama. Vedľa nej bola teraz nová tvár. Bola to tvár chlapca s okuliarmi na nose, ofinou na čele a pehami na lícach. Ako by tam bola odjak živa. Vyzeral vystrašene, ako tam visel vedľa namosúrenej čarodejnice. Martin po chvíli, čo len nehybne pozoroval strom, začul podivný hlas. Obrátil sa a prezrel všetky strany. Kto je tam? Nad lesom sa začal usádzať súmrak a svetlo pomaly slablo. Naokolo sa začala plaziť tma. Nech ten hlas patril komukoľvek, nevidel ho. Ako sa hlas ozval znova, pochopil, odkiaľ pochádza. Ozýval sa priamo v jeho hlave. Nedostaneš ho!
Zlostne zašičal hlas patriaci staršej žene. Nikdy ho nedostaneš. Pomaly sa začal otáčať. Nechcel veriť tomu, čo sa práve dialo. Zastavil sa až tvárou k stromu. Stále tam boli tváre, chlapca, Dannyho tvár a potom tá druhá, čarodejnicina. Jej oči teraz žiarili a Martin zmrzol na mieste. Kdesi medzi listami obrovského stromu sa nad ním ozvalo praskanie. Zazrel konár, zdalo sa, že sa približuje priamo k nemu, ako by ožil a zmenil sa na dlhú visiacú ruku. Martin vykríkol a pokúsil sa utiecť, no skôr než sa stihol dostať do bezpečnej vzdialenosti, konár ho obtočil a zdvihol nahor. Karen začula výkriky a vydala sa smerom k stromu. Brodila sa pomedzi kríky, ktoré už kriabali, ako sa rútila k mítinke, kde stál obrovský buk. Kým sa tam konečne dostala, výkriky ustali. Rozhliadla sa a zbadala, že pri strome niekto stojí. Spoznala ho. Rozbehla sa k nemu a objala ho. Konečne našla Dannyho. V tom jej zazvonil telefón. Bola to vedúca ročníka Patrícia, ktorá ostala na chate, aby zavolala políciu. Mamo, našla som Dannyho. Je v poriadku. Vďaka Bohu, to je úžasné. Nič sa mu nestalo? Karen mierne odtiahla telefón od ucha. Danny, si zranený? Nevyzeral, že by mu niečo bolo, ale aj tak si to radšej overila. Chlapec zavrtel hlavou. Nie, nič mu nie je. Fajn, to je dobré. Vydýchla Patrícia a potom nasledovala dlhá odmlka, kým opäť neprehovorila. Počúvaj, Karen, je s tebou Martin? Karen zaskočená zmenou témy odpovedala. Nie, prečo? Nastala ďalšia pauza. Len, že tu máme políciu a zhodou okolností ho hľadajú. Vraj s ním chcú hovoriť. V jeho notebooku našli nejaké znepokojujúce fotografie. Karen stiahlo žalúdok. Čo za fotografie? Fotky detí. Vrátane Dannyho, ako sa po škole vracajú domov. Naozaj sa s ním potrebujú porozprávať. Nevieš, kde je? Karen bolo zlé a inštinktívne si k sebe pritiahla chlapca. Neviem. Nevie Danny, kde je? Možno bol s ním, keď zmizol. Spýtam sa ho. Už sa vraciame na chatu. Cestou sa s ním porozprávam. Za chvíľu sa uvidíme. Vrátila telefón do vrecka a klakla si pred Dannyho. Danny, nevidel si pána Collinsa? Spýtala sa, pričom použila meno, ktorým ho oslovovali deti. Danny pozrel ponad jej plece, niekam vysoko na strom. Nie, zaklamal. Vôbec som ho nevidel. Neviem, kde je, len som sa stratil. Karen sa na ňo usmiala. Dobre, netreba sa ničoho báť. Poď, vrátime sa. Vystrašil si veľa ľudí. Ako Karen odvádzala Dannyho za ruku preč, pozrel späť na strom. Čarodejnica sa na neho s úsmevom prizerala a vedľa nej bola teraz nová tvár. Patrila Martinovi, vieritá do dreva stromu s doširoka otvorenými ústami, ako by kričal. V ten moment naposledy začul jej hlas. Už sa nemáš čoho báť, Danny. Už ti neublíži. Už si v bezpečí. Vianočný strom sa týčil vysoko nad námestím. Nech môžu všetci v úžase obdivovať jeho krásu. Otiene červenej, modrej, žltej a zelenej sa vinuli okolo obrovského stromu ako farebný had. Svetielka vrhali tiene na prázdne budovy a osamelé ulice, ktoré ostali vyľudnené po tom, čo sa všetci zhromaždili pred týmto majestátnym úkazom. Deti pevne držali ruky svojich mamičiek a oteckov a s krivými zubami sa usmievali a tešili zo sviatočnej atmosféry. S veselými úsmevmi prišlo ďalšie prekvapenie. Z oblohy začal padať sneh
a zahalovať ulice do čoraz hrubšej, žiarivo bielej prikrývky. Bol hustejší než jemná prehánka, no nie tak ako búrka. Deti s červenými lícami vyplazovali jazyky, pričom sa chichotali, ako sa im na nich roztápali snehové vločky. V tej chvíli, v tom krutom mraze sa zdalo, že sa svet točí len okolo stromu, ktorý stal pred nimi. V mestečku sa našli samozrejme aj takí, ktorí odmietli tráviť čas s ostatnými. Patrila medzi nich aj žena, ktorá bola oveľa spokojnejšia, keď nečine sedela v kresle a čakala na informácie o jej manželovi. Svojmu synovi povedala, že posledných pár dní strávil v práci a zo všetkých síl sa pred ním snažila zakryť skutočnosť, že zmizol. Po 4 dňoch jeho neprítomnosti dokázala len bezcielne civieť na statiku v televízii a zanedbávať vednúci vianočný stromček. V ruke ledva držala poloprázdnu fľašu vodky a keď začula jemné cupotanie nožičiek, inštinktívne ju skryla do tieňa vedľa seba. Pohľad jej padol na malého chlapca, ktorý vbehol do obývačky, mávajúc malou tyrkysovou dekou sem a tam. Mami! Jeho prenikavý hlas prerušil otúpenosť, ktorú jej privodil alkohol. Spýtavo zamrmlala. Vo dverách stojí policajt. Vraj s tebou chce hovoriť. V tom okamihu jej omámenie alkoholom zmizlo. Spriamene sa usadila a so zúrivým hnevom v očiach na ňo pozrela. Ty si mu otvoril dvere? Chlapec na ňu chvíľu hľadel a potom sklopil zrak, len aby schytal facku. Ustúpil a so slzami v očiach si chytil bolavé líce. Vstala a prudko vydýchla. Povedal som ti, že ak bude niekto klopať, prídeš mi to najprv povedať. Podráždene vzdychla, vypotácala sa z obývačky a pridržiavala sa o stenu, aby udržala rovnováhu, kým príde k dverám. V pozadí počula, ako sa zo synovej izby nesie pesnička Snehuliak Frosty. Odohnala ho preč a otvorila dvere natoľko, aby jej bolo vidno tvár. Policajt stál v snehu, prsty mal zasunuté v pútkach na opasok a privítal ju s úsmevom. Jeho úsmev však narazil na jej hlboký zamračený pohľad. Čo to robíte tak neskoro? Vyprskla, pričom jej slová boli rozmazané alkoholom, následkom čoho policajtov výraz zakolísal. Váš manžel. Jeho hlas bol hlboký, no zároveň jemný ako jeho výraz. Zistili sme, kde by mohol byť. Jej pohľad sa okamžite zmenil. Podišla dozadu, nech môže otvoriť dvere. Než policajt vstúpil dnu, očistil si topánky na rohoške, zatiaľ čo do teplého domova vtrhol závan chladu. Žena za ním rýchlo zavrela dvere a striasla sa z chladného počasia. O pár opustených ulic nižšie sa v tmavých tieňoch domov a rozbitých lámp niečo vhýbalo. Neznámy muž kráčal tmou, ako by bola jeho domovom. Kapucňa na hlave ešte viac zakrývala tvár jeho útlej postavy. Kráčal pomaly, ako by si vychutnával mrazivý chlad, ktorý ho obklopoval, pričom jeho čierne topánky zanechávali stopy v tenkej vrstve snehu. Z jeho hrdla vychádzal jemný hlas, skôr šepot, osladený očarujúcim spevom. Avšak v jeho podtóne bola zreteľná zlomyselnosť. Pomalým tempom si pospevoval. Je to ten najkrajší čas v roku. V okolí sa nenachádzal nikto, kto by začul jeho očarujúci hlas, no zdalo sa, že si užíva samotu, ktorá ho obklopovala. Pod pazuchou držal veľkú kartónovú krabicu, chaoticky zabalenú do rôznych baliacich papierov. Z dolného rohu škatule kvapkala na sneh neznáma tekutina, ktorej farba bola v temnote nerozoznateľná. Keď priatelia ťa zavolajú, je to
najšťastnejšie obdobie zo všetkých. Jeho tiché kroky s praskotom dopadali na zasnežený chodník, pričom sa držal čo najviac v tieni, pomaly sa približujúc k jednému z domov. Nakoniec zastal pred ponurou, mierne osvetlenou budovou a zdolal 3 betónové schody, zatiaľ čo si stále pospevoval. Je to ten najkrajší čas v roku. Položil krabicu na horný schod a upravil veľkú stužku na jej vrchu. Narovnal sa a jeho úsmev sa rozšíril od ucha k uchu, ako na jeho tvár dopadlo svetlo. Po celej dĺžke od pravého oka až po spodnú čelusť mal veľkú zubatú jazvu. Zdvihol zovretú päsť a niekoľkokrát zaklopal na dvere. Chvíľu čakal a potom sa rýchlo otočil, aby sa vrátil do tieňov skôr, než sa otvoria dvere. Žena opäť zaujala svoje miesto v polohovateľnom kresle. Pred ňou neisto stál dôstojník a vysvetľoval jej aktuálnu situáciu, zámerne ignorujúc zápach alkoholu z jej dychu a odvracal pohľad od jej napoli privretých očí. Žena presunula vodku za kreslo, pričom sa snažila počúvať, čo jej rozpráva. Pomaly prikývla. Takže ste našli auto. Policajt prikývol a venoval jej ďalší chabý úsmev. Áno, našli sme ho na okraji mesta, skryté medzi stromami. Odvrátil pohľad a zahľadil sa na vianočný stromček, ktorý pre nedostatok starostlivosti stratil väčšinu ihličia. Nevieme síce prečo práve tam. Ani kam mohol váš manžel ujsť, no je to dobrý začiatok. Momentálne moji muži prehľadávajú okolie a hľadajú akékoľvek stopy. Žena v jeho slovách našla útechu. Predstava, že jej manžel v poriadku, bola príjemnejšia ako doterajšia neistota. Ako by napovel, malý chlapec takmer poskakujúc znovu behol do obývačky. Mami, niekto klopal. Žena sa s povzdychom napriamila. Tentoraz som dvere neotvoril, mami. Prisahám. Obišla svojho syna a prešla po chodbe s policajtom za chrbtom. Dvere najprv pootvorila na malú medzierku, aby zistila, či tam naozaj niekto je. Nikoho nevidela, iba veľký darček položený na prahu. So zdvihnutým obočím otvorila dvere a pozrela na rozličné baliace papiere, ktorými bola krabica oblepená. Policajt si darček podozrivo prezrel. Zmocnilo sa ho znepokojenie a s nervóznym úškrnom predstúpil. Nenechajte ma to otvoriť, pravdepodobne je to nejaký žartík. Vyšiel von a vytiahol odlamovací nôž, klakol na kolená a zhlboka sa nadýchol. Toto nebol žiadny tínedžerský žart. Už bol vo službe dosť dlho na to, aby vedel presne, o čo ide. S obozretnosťou stiahol stužku a odhodil ju nabok. Zatlačil čepel do baliaceho papiera a prerezal vrch krabice. Opatrne nožom ťahal po okrajoch, až kým sa mu nepodarilo ľahko otvoriť vrchnú časť. Keď to spravil, prudko sa odtiahol, zakrývajúci ústa, aby potlačil nutkanie zvracať. Obsah darčeka bol oveľa horší, než očakával. Žena so zvedavosťou nahliadla dnu. Jej tvár sa okamžite skrčila v šoku a vydala hrdelný výkrik, ktorý sa niesol tmavou nočnou oblohou. Zrútila sa na stenu a pribehol k nej jej syn. Mami, čo sa deje? No ona neodpovedala, len padla na kolená a vzlikala s tvárou v rukách. Chlapec jej na plece položil malú ruku. Mami? Presunul sa, nech sa pozrie na obsah darčeka. Avšak policajt sa rýchlo postavil a zakryl chlapcové oči, priťahujúc ho naspäť. Zatiaľ čo s hrôzou pozoroval vnútro balíka. V krabici bola odseknutá hlava, od brady ponorená do vlastnej krvi. Mužové vlasy boli zalepené od tekutiny
a jeho oči mal doširoka otvorené v šoku. Mal otvorené ústa a jeho tvár bola pokrytá reznými ranami a modrinami. Od jeho pravého oka cez líce až k spodnej čelusti sa tiahla hlboká jazva. Na hlave mal santovú čiapku pokrytú kvapkami krvi. Policajt odtlačil chlapca naspäť k jeho mame, ktorý ju objal so zmeteným výrazom na tvári. Dôstojník ledva stál na roztrasených nohách, držiac kus baliaceho papiera. Zdá sa, že legendy sú pravdivé. Hľadel na lístoček nalepený na baliacom papieri, na nehybný obrázok mávajúceho santu. Na lístočku stálo: Šťastnej rodinke od Siriusa Nightshada. Som doma. Tak, to by bol náš víťaz, ktorý ja ešte momentálne neviem, aký je, keďže si to prednahrávam, lebo neviem, či si tento rok ešte nájdem čas a ešte som sa na to nepozrel, ale verím môjmu budúcemu ja, že vyberie dobre. Tak si dávaj pozor. A ak máte náhodou nejaké námietky, tak píšte do komentárov a môžete tiež písať, aké sú vaše obľúbené creepypasty. Nemusia to byť len z tohto roku a z môjho kanálu. Čokoľvek, rád si to prečítam.